Ahojte, ja vás vítam pri prvej lekcii posilovania hornej časti tela. Začneme hrudníkom, čiže prvá lekcia hrudníka. Dáme sa do kliku. Nádychom idem smerom dole a výdychom smerom hore. Plynulo smerom dole, plynulo smerom hore. To znamená žiadne sekané pohyby, žiadne utrhnuté z reťaze, krásny plynulý pohyb. Telo vystreté, áno, nie predklonený, prehnutý alebo vyhnutý hore, že by som takto. Keď si zoberieme ženy, ženské kliky, ešte na kolena, takisto zadok nie hore, nie dole, ale troška robíme s tým telom. Takisto nádych, výdych. Takže to by bolo od mňa asi tak všetko z prvej lekcie zvykov na hrudník a vidíme sa v ďalšej lekcii. Čaute.